hlavnou finančnou dierou to není nejaký zisk zdravotných poisťovní. To je iba taká vábnička, že oni majú zisk, sporíte sa, ale ľudia, uvedomme si, že hlavná diera, kde unikajú peniaze cez zdravotné poisťovne, je v ich legálnej činnosti, a to v nákupe zdravotnej starostlivosti. Čiže vidíme tu, ako sa nakupuje rehabilitačná starostlivosť od doktora Kostku. Máme tu tetu od pána Foraja, videli sme, ako sa nakupovalo CT-čko. Takto sa v zdravotníctve nakupuje ako keby všetko. Druhá veľká diera je ten nekontrolovaný biznis na trhu s chorobami, ktorý nám rastie. A dá sa povedať, že z tých 8 miliárd, ktoré ľudia každý rok zaplatia, sa to otočí a z toho zdravotníctva na Slovensku dostanú 3 miliardy. Čiže tá finančná diera je tu až 5 miliárd ročne, tá efektivita zdravotného systému na Slovensku je iba 36%, ako zistili experti v roku 2012.